Stalo sa prvýkrát v histórii, že rusínski politici boli na takomto medzinárodnom fóre, kde viedli rozhovory s predstaviteľmi mocností o osude krajiny. Bolo to na Svetovej mierovej konferencii v roku 1919 v Paríži, kde sa dohodlo nové usporiadanie povojnovej Európy. Grigori Žatkovič aj Anton Beskyd boli pritom, aby obhajovali záujmy Rusínov. Nielen týchto politikov vybralo združenie pre aktuálnu výstavu. Moja snaha bola akože predstaviť rôzne odvetvia, alebo teda rôzne smery tej spoločnosti, čiže máme tu kňazov, farárov, biskupov, máme tu generálov, politikov, ale máme tu aj zástupcov jednak podkarpatskej rusínskej maliarskej školy. Čo všetko v živote okúsili, no aj ako zviditeľnili Rusínov, je v krátkom popise pod grafikou vybraných osobností. Predstavujú aj Juraja Laža, senátora za prvej Československej republiky, ktorý presadzoval autonómiu pre Rusínov. Teodora Romžu, grécko-katolického biskupa mučeníka, otráveného agentkou NKVD, významného výtvarníka Jozefa Bokšaja, ale aj sochárku Olenu Mandičovu. Podľa predsedu Združenia pre dejiny Rusínov sú predstavené osobnosti nenahraditeľné. Bol by ten svet pre Rusínov úplne iný. Ako. Myslím, že to je, týmto ľuďom máme za čo poďakovať. Pútovná výstava je aktuálne v sídle Bardejovského okresu, kde žijú i Rusíni a kam často prichádzajú aj ich potomkovia z celého sveta. Taký plus minus 25-30% tých obcí tu by malo byť. Majú tam už historicky svoje korene, ktorí sa hlásia k tejto národnosti. Môžeme ukázať niečo, čo bežne nie je dostupné, minimálne nie v takomto komplexe, ako je tu, že v podstate približuje sa tu určité obdobie histórie. Rusíni na výstave dali priestor aj českým politikom či generálom. Prvý prezident Tomáš Garrigue Masaryk podporoval rusínsku kultúru. Ludvík Svoboda v medzivojnovom období slúžil v rusínskom prostredí v Užhorode a poznal ich situáciu. Údajne sa naučil aj po rusínsky. Výstava bude v Bardejove do konca novembra. Mala by byť aj súčasťou vyučovania regionálnych dejín. Diana Murdziková, RTVS.